Primátor Valo sa pochválil, že práce na petržalskej električke výrazne pokročili a že oproti minulajšku už teraz je v týždni alokovaných viac ako 140 až 190 robotníkov. Blahoželám. Pritom pôvodná zmluva o dielo hovorila o tom, že bude nakontrahovaných zhruba 220 pracovníkov, z toho zhruba 100 mala byť iba na mostných objektoch. Aj napriek tomuto úžasnému tempu si môžeme ukázať jeden objekt, ktorý sa uzavrel už minulý rok a povedalo sa, že bude otvorený koncom novembra. Jedná sa o dvojicu križovatiek Jantárova Lietavská a Jantárova Petliarská, ktorá mala byť otvorená na konci novembra. Máme jún a podľa najnovších informácií hovorili, že to bude do konca júna spravené. Aká je situácia? Pozrite si. Preto ostáva dúfať, že táto trať nedopadne podobne ako napríklad tá karloveská radiála alebo táto tabula.